Vážení televízni diváci, hlásime sa vám z Pešedíkova. Pešedíkovo postihla snehová kalamita a všetci nadšenci jazdového lyžovania vyťahli svoje laty z dvora. Ako vidíte, snehové peklo sa rozpútalo. Počúvaj, vypni už volať toto sneženie. To sa už nedá toto znášať. Keď to takto ďalej pôjde, aj piešta bude musieť iglu postaviť. Ja som vám to hovoril. No prosím, žltý sneh, kto toto povysáva? Porichtujte si to sami. Ja idem preč. Konečne si tie moje staré kosti aspoň v tej saune ohorejem.